nabitý decembrový program Tipo z Extraligy pokračuje aj dnes 23. kolom. Nalade Liptovského Mikuláša sa dnes predstaví Poprad. Sen. Strčil Pugaš na Vondru. Rimšová zakončenie. Rošvrda nemá puk pod kontrolou, ešte tam Vondra dorážal. Ešte dal Hussein. Útočne tretine stále Mlinárovič. Mlinárovič to už má na strelu, jeho zakončenie. Teraz Rošvrda nič nevidel. A dal Husseina. Uli má otvorený priestor. Uli. Jeho zakončenie a Poprad ide do vedenia. Čas 14.36. Ten obrovský tlak druhej formácie Popradu znamená úvodný presný zásah dnešného duelu. Rošvrda inkasuje. Presadzuje sa Kanaďanovi svojím 5. gólom v tejto sezóne. Sa preštrikoval cez Paločka, ale trošku zaváhal v obrane. Tretina je z toho obrovská šanca. Domáci môžu vyrovnať. Domek tam fantasticky nechal ten betón, ale napokon je to gól. Tá obrovská chyba Mešara v čase 17.58 znamená vyrovnanie na strane Liptákov. Teraz mal Filip Mešar ale čistý puk na svojej hokejke, ale výborne tam zapracoval práve ex-Popradčan. A tento muž Matúš Paločko. Murček to poslal pred bránku. A už je aj útočnej tretine. Teraz vystrašil vo štvrdu a zvonilo tam brvno. 4-krát skorová pre silovej hre. Teraz Rimša, jeho strela a Poprad ide hneď v úvode druhej tretiny. Do vedenia čas 21.02, River Rimša to dostal naservírované a bez prípravy to napálil na Mošvrdu, ktorého prestreluje. Vôbec prvý gól River Rimšu v drese Popradu v tejto sezóne. Pridáva ho k tým 11. gólovým prihrávkám a Poprad sa vracia hneď v úvode druhej tretiny. Do vedenia tentokrát 1-2, Valega tam ten tancujúci puk nie spracoval a Rimša z kruhmi práve tento muž. Maxim Čuvilov, ktorý aj orazitkoval Tomekovú konštrukciu bránky. Petráš, jeho zakončenie výborné, Tomek, Petrášova dorážka a napokon to hostia ustali. Carnielovi dal Husen, jeho rana, opäť je tam Mešar a Poprad po 17 sekundách potrestal Jurikové vylúčenie v čase 32.59. Poprad vôbec prvýkrát v dnešnom stretnutí ide do dvojgolového vedenia. Počkáme si, či to bol napokon Mešar, ktorý dopravil ten puk za Vošvrdov chrbát. Každopádne Pračanom to v tom momente môže byť úplne jedno. 1-3 v tomto, čo teraz Ulrik či prída 55. ešte vylepšil pozicu Kryškovi, ale Tomek. Teraz Murček, dorážka, Paločka. Ploché, ale odišiel už na striedačku, naskočil tam Arniel, ale Kryška na Hovorku, Hovorka z očí voči Tomekovi, ten drží dvojgolové vedenie Popradu. Počká na Rimšu, ktorý naskočil zo striedačky, Rimša, Uli, jeho rana, výborne tam Arniel clonil, ešte nemá Mošvrda puk pod kontrolou, je tam obrovský závar, Arniel sa už do rážky ale nedostal. Teraz vôbec nevymyslel dobre Ventela, krásna prihrávka, Kalosek znižuje. Tak videli sme druhú obrovskú chybu Popradu v dnešnom stretnutí vo vlastnom obranom pásme. Druhýkrát po takejto chybe Poprad inkasuje. No a domáci v čase 48.04 sa dostávajú na dostrel. Kalosek svojím prvým gólom v tejto sezóne znižuje na 2-3. Obrovská chyba Valigoru. Ventela si tam položil Ulricha a peknou prihrávkou. Teraz je všetko inak. Navyše Hovorka s Ulrichom, 2-1. Krásna kombinácia. Ulrich, čo teraz spalil domáci útočník. Hovorka mu to tam naservíroval ako na podnose, ale Ulrich prestrelil. Opäť Svitaná, Brejčák. 40 sekúnd už majú domáci za sebou. Drgoň a fantasticky vo švrda. Hovorka. Tesne vedľa pravej žrtky. Ventela, Kryška, Valega, jeho rana je vyrovnané. Čas 54.45, to dvojnásobné vylúčenie Popradu je potrestané. Liptáci využívajú presilovú hru od dvoch mužov a je to Kamil Valega, ktorý vyrovnáva na 3-3 svojím 6. gólom v tejto sezóne. Ešte raz Kryška, to nabil Valegovi.
a ten prestrelil Tomeka. Puk sklepol, nádzuje pred Tomeka. Opäť Livingstone, Drgon to má na strelu, Drgoňová rana tesne vedľa práve žrtky, ešte Brejčák, záverečná 4 minútka. Teda prestriedať, on je tam teraz trošku zabudnutý, domáci vôbec nevystriedali dobre, Uli. Hodil si to na backhand, krásna prihrávka dal Husena, fantasticky vo švrda tam nechal pravý betón. Teraz s Paločkou, šprinterskou súboj s Bondrom, Paločko môže rozhodnúť, Paločko opäť šiatkovala u žrtku. Teraz má Tomek puk pod betónmi, domáci sa rozostavili a môžu rozhodnúť tento duel. To bude tým hrdinom, Hovorka opäť šiatkoval pravú žrtku. Uvidíme, či sa domácim podarí ísť do vedenia. Kríška alebo Tomek, Kríška nemá rýchlosť, jeho strela zavesil do ľavého horného vinkla Tomekovej bránky. No pre popravdu by bolo veľmi dobre, keby Aniel ten najazd premenil. Aniel, krásna kľúčka a vyrovnáva na 1-1. Naznačil Poprad vyrovnáva na 1-1, ale štvrtú sériu uzavrie domáci Maxim Čuvilov. Čuvilov alebo Tomek. Čuvilov a jeho backhandová kľúčka. Liptáci sa vracajú do vedenia, tentokrát 2-1. Začiatok 5. série, ale hostia musia samostatný nájazd premeniť. Drgoň alebo Vošvrda. Drgoň nepremieňa. Liptáci zdolali Poprad 4-3 po samostatných nájazdoch.